Uši! Vítá vás Petardus and Nikomen. Je to naopak, ale nevadí. Dobre. Takže dneska vás vítame pri videjku, ako sa dá si bolo, že príšte do vloga. Dobrý nápad! Číslo 2. A hashtag 2. To je hashtag 3. Dement prvý. No dobre. Takže toto je vlog číslo 3. Taký dlhý krý. Ale choď ďalej, lebo nebudem na zábere. Teraz zase nie si ty na zábere. Ty si debil. Jak ty? No. Takže zatiaľ máme dosť zlé známky. Ja mám 65% na trojku. A ostatné jednotky. Ja mám 92. Samé jednotky. No takže, ja mám samé jednotky. Žiadnu jednotku. 90%, 65%, trojku a dvojku. Ja mám 92 a 94. Oj, dobre. Som taký, neviem čo, ja som taký. A ešte jeden dobré vedenie. Prosím sa. To je dobré vedenie. Ale prečo musíš mať tak dlhý pri pôrode? Dobre. Potlač, Bobby. Bobby, potlač. Potlač mi, nevole. Nerob. Prepáčte za vulgarizmu, že co to bolo, neviadom, fakt prepáčte, iba mi to tak vyletelo z ústačka. Slovíčka. Na zdravie, je to pravda, je to čistá pravda. Achy. Tak kýchni si. Achy. Nebolo kýchanie, to bolo pišťanie. Achy! Volanie o pomoc. Achy! To je volanie o pomoc zvieraťa Nikolasa. Achy! Ideme lov na zviera Nikolasa. Videl si Nikolasa? Achy! Je si dal žltý Nikolas. Achy! Je to Nikolas! Taký dementný je iba Nikolas. No dobre, takže prejdeme k podstatnejšej veci. Nikolas je mŕtvý, takže on má kanál, na ktorom nie sú videa, takže jeho kanál... Si debil! Ja som postať z mŕtvych! Ja som Ježiš! Nie si Ježiš, Ježiš je najlepší a ty si najhorší. Takže ty si Satan! Dobre, a teraz už budeme normálne. Ukážem vám, počkajte, ty tu drž kameru, ty tu zatiaľ zabávaj. Ja idem pre jednu vecičku, čo som chytil na Dunaji, volá sa to sliepúch. Je to také ako hať. A teraz to chovám. Počkajte, tu idem ho doniesť. Tak malého rošťáka. Je rošťáku. No, takže, jak viete, som Nikolas. Áno. A poviem vám to jedno. Nevie ani Petardus. Zemebola trpaslíkov sú všade. Ešte raz. Zemebola trpaslíkov sú všade. No, toto je môj slepú Johnny. No, Freddy. Či ako sa volá Freddy. Kúkajte, ako by je Miloučko, že si po ručičke. Nikolas teraz ma nestrkne, ja som ma teraz strknúť, lebo keď tento slepú mi ujde, no tak mama ma zabije. Kúkajte, aký je nádherný, kúkajte. No, je nádherný. Kde tvoja duša pramení? Dobre, v každom prípade je nádherný, už ho zoberieme na miesto. Jau, nekúž ma. Takto. Vyzerá to ako hada, ale je to taká jašterica. Jašterica odkedy nemá nohy. Má nohy, ale zakrpatené. A toto nemá, toto nie je jašterica, to nemá nohy. To je jašterica, má to zakrpatené nohy. Počkaj, naopak. Má to zakrpatené nohy a není to slepé. Tí vedci tomu majú slepú. Mohli tomu dať meno Petardus. No, je to, podľa mňa to nemá veľký mozog. Mega mozog. Dobre, ale myslím si, že toto je už konec na zlú. Nie. Čo keď je 4:34 či 4:45 ráno. Takže toto je konec. Áno, je ráno. Točíme u Petardusa. Áno, bola tu prespávačka. Nie, ráno nebola tu presiedávačka, aj večer.
Dobre. Ty si genius. To som o tebe nevedel. Som myslel, že si mozog nechal v porodnici. Dobre, v každom prípade. Bú! Šakalaka! Burši! Ide to byť. Bú, šakalaka! Čaute ľudia! Dobre, moje meno je